Prešov, spolu s kolegom sme dlhšie stromažití a sme teda telekomunikácia a multimédií. Ako kolega už teraz spomínal, boli sme pozvaní na tieto prednášky, takže ďakujeme a tej projektu Lidskom. A dnes budem rozprávať niečo o rezervačných protokolov. Predtým, ak začnem rozprávať o samotných rezervačných protokolov, chcel som čas spomenúť hľadom OBS. OBS je skrátka, ktorú možno poznáte, je to optical bus switching, to znamená v tomto prípade optické zvukové prepínanie. Bolo zvolené hlavne kvôli tomu, pretože momentálne problém nemá s optickými pamäťami. Znamená, že ešte nie sú k dispozícii, respektive už niečo sa samozrejme vyvíja, ale nemáme ich komerčne dostupné. Pomocou optical bus switchingu dokážeme obísť práve optické pamäte, aj to vďaka tomu, že dokážeme posílať samotné hlavičky predstihu a tým pádom nie v optické pamäte samotných uzlov. Taký základný princíp je naznačený na obrázku a ako si môžeme ešte vnúť, máme tam vstupnú časť od samotného OBS uzla a výstupnú časť. Ako som už spomínal, veľkou výhodou OBS je v tom, že dokážeme vykonávať tzv. Hlavnú signalizáciu, čiže signalizáciu mimo pásma, prenášanom, v ktorom sú dáta. Pre nás to má výhodu hlavne v tom, že tieto dáta, ktoré sú prenášané mimo mimo tej jajacej hlavičky, môžeme teda prenášať do optického prepínača, ktorý môže byť plne optický, nemusíme riešiť konverziu optického signálu na elektrický, ale svetne, čo nám samozrejme všetky prenášajú náklady a takisto aj samotný čas, ktorý je potrebný na to. A jedine, čo robíme konverziu, tak robíme konverziu práve z optickej oblasti do optickej pri triacej časti. Opäť tam ďalšia výhoda, pri triacej hlavičke nepotrebujeme veľkú prenosovú rýchlosť, takže samotné tá konverzia môže byť pomalšia a nevadí nám, keď je tam nižšie prenosové rýchlosti. Čiže ako som spomínal, optický prepínač funguje v tomto prípade na fanatickej báze, nič sa nemusí konvertovať. Využívame Root System MEMS, sovačka a prípadne nejaké iné technológie. V našom prípade, čo sa zameriavame spolu s doktorantkou, tak sú práve prepínače MEMS a SOA, ktoré mne potom neskôršie ukazovať aj samotné výsledky. Prejdem potom k tým samotným rezervačným protokolom. Začnem od samotnej klasifikácie, čiže v tomto prípade, aké máme možnosti samotné rezervácie. Hovoríme o jednocestnej, dvojcestnej, prípadne hybridnej. Môžeme potom hovoriť o zdrojom, respektíve cieľom a rezervovaná rezervácia. Potom sú trvalé, dočasné, okamžite neskorané. A samozrejme, pokiaľ hovoríme o samotnej rezervácii, musíme potom rozprávať aj o uvoľnení. A tu môžeme mať potom explicitné alebo implicitné uvoľnenie samotných zdrojov. Prejdeme si tak stručne teda k tým samotným klasifikáciám. A pokiaľ budem hovoriť o unicestnej rezervácii, tak to je tá najúžšia v tomto prípade, kedy v jednom smere rezervujeme samotné prostriedky a zároveň potom vysielame samotné dáta. A ako som už viackrát spomínal, výhodou samotného OBS-ka je v tom, že dokážem teda posielať riadce informácie na iné jednotlivé dĺžke. V tomto prípade je to označené ako BHP hlavička. A čo je veľkou výhodou práve toho OBS-ka, je to, že nemusím mať v optické pamäte, ale tú hlavičku jednoducho vyšlem skôr ako samotné dáta. A v tomto prípade mám potrebný čas na to, aby som dokázal sa nastaviť samotné prostriedky v tom sieťovom uzle. A ten zvuk, ktorý tam potom príde, už bude mať predefinovanú samotnú cestu a tým pádom môže byť smerovaný tam, kam má byť. Postupujeme od uzla k uzlu, až sa dostaneme k samotnému krajovému uzlu, ktorý je výstupný. No a v tomto prípade sa samozrejme tá hlavička zahodí a osobne nám zvuk, dát, ktorý potom môžeme ďalej spracovať. Ďalšou možnosťou je dvojcestná rezervácia. Dvojcestná rezervácia v tomto prípade už je dôležitejšia. Zlučia sa kvôli tomu, pretože v prvom kroku pošlám samotnú informáciu alebo hlavičku, rezervujem samotné prostriedky u všetkých uzlov. No a potom, pokiaľ mám tie rezervácie už vytvorené a dostane sa ku okrajovému výstupnému uzlu, tak tým pádom ten výstupný okrajový uzol nám pošla informáciu spätne do toho vstupného, má vytvorenú cestu a môže poslať dáta. V tomto prípade sa potom pošlo uzlu, ktorý prejde kontinuálne až do výstupného okrajového uzla.
aké sú výhody a nevýhody. Čiže výhoda hlavne v tomto prvom je tom, že nemusím čakať na vytvorenie samotnej cesty, čiže nejakého tónneho kanála, ale pošlo nám to od uzla k uzlu. Čiže podobne ako fungujú aj súčasné IP siete. Veľkou nevýhodou tohto prvého riešenia je hlavne v tom, že sa mi môže stať, pokiaľ tam mám veľký počet samotných uzlov, čo sa samozrejme môže stať, pretože hovoríme o rezervácii vo veľkých sieťach, kde je veľký počet uzlov. A v niektorom tom samotnom uzle nemám prostriedky na rezervovanie, tak sa stane potom to, že ten zvuk je zahodený. Tým pádom aj celý prenos je prerušený a musí potom opakovať a vyhľadať tú samotnú cestu a poslať tie dáta. Veľkou výhodou toho druhého riešenia, či dvojcestnej rezervácie, že ako náhle si ak vytvorím tú samotnú cestu, tak mám na 100% jasné, že tie informácie, ktoré potom pošlem, čiže ten zvuk samotný, tak by dôjde do cieľa, bez toho, aby sa nikdy stratil. Zase jeho nevýhodové práve v tom, že musím čakať určitý čas, ktorý je potrebný na rezervovanie všetkých prostriedkov, všetkých úzlov, ktoré sa podívajú na samotnú spojení. Ďalšou možnosťou rezervovania pri optical switchingu alebo optickým hľubom prepínaní je trošku už tak zvaná hybridná. Keď sa na to pozrieme, v tomto prípade hovoríme o dvojcestnej rezervácii, ale v takom smere, že v spätnom smere budú už rezervovať samotné prostriedky. Čiže v prvom kroku sa vyšla informácia info. Táto informácia info obsahuje všetky potrebné informácie o tom, aké mám voľné zdroje, ktorých sieťových uzlov. Čiže ja viem, že z tých sieťových uzlov pôjde, vyberám takéto informácie a na samotnom výstupe, kde výstupne okrajových uzlov, mám všetky potrebné informácie o voľných uložkách, či je ten uzol voľný alebo nie je voľný a či môže použiť na rezerváciu. Ak áno, tak potom v spätnom kroku nastavujem samotné sieťové uzly, nastavujem sieťové uzly, ktoré sa podielajú na samotnom prepojení, no a v tom ďalšom kroku už len vyšlo samotný zvuk. Tu je veľká výhoda oproti tomu klasickej dvojcestnej rezervácii hlavne v tom, že pokiaľ pri klasickej dvojcestnej rezervácii vytváram od uzla k uzlu, v tomto prípade má okrajový výstup, okrajový úzol, všetky potrebné informácie o všetkých vlnových dĺžkach, ktoré sú voľné v tom samotnom sieťovom úzle. Čiže v tomto prípade sa môžem rozhodnúť, alebo ten úzol sa môže rozhodnúť, aby použil čo najväčší počet rovnakých vlnových dĺžok. Kvôli čomu? Aby som nemusel robiť vlnovú konverziu. Čiže v tomto prípade bude mať opäť ďalšiu výhodu. Pokiaľ bude mať počas toho samotného prenosu rovnakú vlnovú dĺžku všetkých sieťových úzlov, použijem tú istú nemuselnú vlnovú konverziu a tým pádom samotný prenos bude opäť rýchlejší. Ďalšou možnosťou, ktorá je, tak je nastavenie obejho zvukov pomocou spätnej informácie, ale do prednom smere, čiže tu je zásadný rozdiel. Zásadný rozdiel je v tom, že ten prvý krok je opäť rovnaký, kedy pošlám informáciu do kardiovaskulárneho vrstva, vyberám tie informácie a ten výstup neokrajový úzol spracovová opäť má kompletnú informáciu o tom, ktoré sieťové kroky sú voľné, aké voľné dĺžky mám voľné, ktoré môžem použiť. Túto informáciu pošlem vstupnému uzlu, no a ten vygeneruje potom hlavičky a potom v nejakom časovom offsete, ktorý potrebujem nastaviť z tých sieťových krokov, vysielam uzlu. A aký rozdiel medzi touto a touto? Táto má výhodu v tom, že jednoducho v tom spätnom smere automaticky rezervujem tie prostriedky. Ale aká je hlavná nevýhoda? Ja už mám rezervované prostriedky v tých sieťových uzloch, ale ešte nič neposielam. Čiže tým pádom si upracujem tú sieť o nejaké prostriedky, ktoré by si mohol posielať nejaké iné dáta. V tomto prípade tie informácie pošlem vstupnému okrajovému uzlu a tie prostriedky sa vytvoria až vtedy, pokiaľ tam má ten zvuk dorazí. Čiže v tomto prípade môžeme hovoriť o tom, že šetríme prostriedky tých samotných uzlov a využívame dvojcestnú rezerváciu, ktorá má výhody v tom, že tá trasa potom môže byť veľmi korektná. Pokiaľ budem hovoriť o samotných rezervačných protokoloch, tak pri mojej dotažnej práci, ktorú som robil už pred niekoľkými rokmi, som robil mentálny rešerš, aké protokoly sa nachádzajú, aké sú dostupné, čo by mohli byť, prípadne čo by sa mohlo vylepšiť, tak našiel som práve tieto 4. Pokiaľ hovoríme, že máme nízku kapacitu samotného
samotné siete alebo pripojenia, tak tie redundantné protokoly sú veľmi podobné, alebo ich parametre sú veľmi podobné, avšak zásadný rozdiel potom vzniká hlavne vtedy, pokiaľ máme vyššiu kapacitu pripojenia, čiže väčší počet liniek, väčší počet nulových lúžok, tak tam už samozrejme pri najlepšie vychádza práve protokol, ktorý sa dá SFORP, čo je skrátka segment robust fáze utility reservation protocol, ktorý bol v tom čase a stále ešte aj je jeden z tých najlepších, ktorý sa dal použiť. No a ja som potom samozrejme robil detailnú analýzu a skúšal som nájsť nejaké muchy alebo nejaké vylepšenie, ktoré by som potom ten protokol vylepšil, potom dále budem prezentovať. Predtým ešte ako začnem, tak pár pojmov, ktoré možno sú jasné, možno nie sú jasné. Budeme hovoriť o segmente. Segment nazývame určitý počet uzlov, ktoré sa nachádzajú v nejakej oblasti, čiže v ARA. A potom budem hovoriť o vnútrosegmentovom vyhľadaní a objavení, prípadne medzisegmentovom. Pokiaľ budem hovoriť o medzisegmentovom, znamená, ako mám v tomto prípade naznačené medzi segmentom 1 a segmentom 3, čo je táto časť. To je práve to objavenie a samotná rezervácia mimo segmentu. Pokiaľ budem hovoriť o vnútrosegmentovom, tak budem hovoriť o vyhľadaní a objavení voľnových dĺžok a tie voľných prostriedkov na samotnom segmente. Čiže takýto spôsob nejako vyzerá samotný proces objavenia alebo discovery. Nevedel som nájsť nejaký adekvátnejší nejaký preklad v slovenčine. Čiže v tomto prípade hovoríme procedujeme medzi segmentami, čiže medzi tými veľkými segmentami sa nachádzajú tie samotné uzly. Ten proces je nie zložitý, je veľmi jednoduchý. Pošlám informáciu zo strojového uzla, čiže v tomto prípade to segment 1. Paralelne informáciu o tom, že chcem rezervovať prostriedky v segmente 3 a segmente 4, pretože viem, že chceme do segmentu 1 do segmentu 4 a zostaje vidieť segment 3. Čiže paralelne vyšlám informáciu z tohto hlavného uzla každému do toho segmentu a hľadám voľné prostriedky, ktoré sa nachádzajú v tej samotnej sieti. Pokiaľ budeme hovoriť o procese vnútrosegmentového objavenia a prípadne rezervácie, tam už som práve natrafil na taký jeden problém a to bol práve v tom, že pri procese objavenia a rezervácie no vnútrosegmente ideme od úza k úzu. To znamená, čím máme väčší počet úzlov v danom segmente, tak tým dlhší čas potrebujem na to, aby som našiel vhodnú vlnovú dĺžku pre samotný prenos. Čiže tento princíp je paralelný, že tam nie je žiadny problém, poslám informáciu do každého úzla. Tu som našiel hlavný problém práve v tom, čím má väčší počet tých samotných úzlov v danom segmente, tak tým potom trvá dlhší čas na samotnú rezerváciu a objavenie. Samozrejme z toho vyplýva, čím mám dlhší čas, čím dlhší čas potrebujem na to vyhľadanie samotnej cesty a potom rezervácie, tak tým sa potom znižuje prenosová rýchlosť, prípadne ďalšie problémy, ktoré nastávajú v samotnej sieti. To znamená, potom som navrhol rezervačný protokol, ktorý vychádza práve z toho protokolu STFLRP. Nazval som ako Certain Compare. Je to z toho dôvodu, nakoľko som si povedal, že v každom segmente, ktorý sa bude podieľať na tom samotnom prenose, vyhradím jeden sieťový úzol, ktorý nazvem ako master, čiže to bude ten hlavný. A on bude počas svojej prevádzky monitorovať všetky úzly, ktoré sa nachádzajú v tom samotnom segmente. A ja budem vedieť v ľubovolnom čase všetky potrebné informácie, ktoré sú potrebné pre samotnú rezerváciu. Čiže v každom ľubovolnom časovom intervalu budem vedieť, ktoré voľné dĺžky mám voľné a ktoré nie. Čiže v tomto prípade môžeme povedať, že tú informáciu, ktorú budem potrebovať pri rezervácii, nebude potrebné vyhľadovať úzol po úzle, ale tú informáciu si jednoducho vyžiadam od toho hlavného mastera úzla a ten bude vedieť, presne ktoré voľné dĺžky sa môže použiť na samotný prenos. Rezervácia funguje úplne normálnym spôsobom, s tým rozdielom, že nemusíme rezervovať prostriedky v každom úzle, ale z tej tabulky si vyberiem, ktoré úzly sa budú podielať na samotnom prepojení, na ktorých voľných dĺžkach a túto informáciu pošlem takisto paralelne v každom segmentu. Čo z toho potom vyplýva? Vyplýva nejaké takéto grafy, ktoré spracovala potom doktorantka, ktorú som školiteľ špecialista. A
Sú to grafy, ktoré ukazujú v podstate čas, ktorý je potrebný pre samotné objavenie volných dĺžok a takisto potom pre samotnú rezerváciu. Keď si môžeme pozrieť, tak ten čierny na linárne narastá, je to z toho dôvodu, ako som spomínal, toto sériové nadávanie tých voľných prostriedkov samotnom úzle. Čiže čím väčší počet segmentov, čím väčší počet úzlov, ktoré sa podielajú na samotnom prepojení, tak tým potom ten čas samozrejme rastie. Pokiaľ hovoríme o tom protokole Sargent Compare, tam ten čas, ktorý je približne rovnaký, pretože v podstate posielam tú informáciu paralelne a tento čas závisí len na rýchlosti a výkonnosti toho samotného master uzla, ktorý sa nachádza v tom samotnom segmente, pretože tie informácie aj dokázal spracovať a vyhľadať. Podobne je to pri samotnej rezervácii. Opäť tú rezerváciu nemusím riešiť uzol po uzle, čiže sériovo, ale môžem to potom poslať túto informáciu hromadne a všetkým tým samotným uzlom, ktoré sa podielajú na samotnom prepojení. No a preto aj tá samotná rezervácia, ktorá tu je, ten čas, ktorý je potrebný na rezerváciu, je veľmi vyšší. Keď sa pozrieme z takého celkového hľadiska, simulácia prebehla v prostredí MATLAB, bola vytvorená čiže len za účelom sledovania tých samotných časov, ktoré sú potrebné. Samozrejme potom tá sieť, na ktorej to bolo testované, nie je len tak zvolná. Samozrejme najprv sme zvolili nejakú vlastnú topológiu, ktorú som ukazoval na predchádzajúcom slajde. Avšak potom vznikla myšlienka, že teda skúsime to aplikovať na európsku sieť a potom panamskú sieť, ktorá je v rámci Európy. To znamená, že my sme našli, ako tá sieť vyzerá, v ktorých krajinách sa nachádzajú samotné uzly, aké majú vzdialenosti, aké používajú prenosové rýchlosti. No a z toho vznikol takýto graf, ktorý potom bol samozrejme publikovaný, už to bolo poslané pred pár dňami aj do časopisu. A ďalšia vec, ktorá bola, čiže máme sa je naozaj reálna a s reálnymi vstupnými údajmi, tak potom ďalším takým našim krokom bolo pridaním do tej siete, ktorá momentálne funguje, refinancie uzlí. Keďže tieto uzlí nefungujú úplne opticky, čiže potrebujú konvertovať ten signál z optiky na elektroniku, potom elektronicky spracovať a ďalej konvertovať na optiku, tak my sa rozhodli, že tieto uzly, ktoré sú len tie hlavné, nahradíme sieťami OBS. V tomto prípade tá samotná prepínacia štruktúra bola definovaná dvoma spôsobmi, čiže mohla to byť technológia MEMS alebo potom technológia SOA. No a z toho nám potom vznikli takéto grafy, ktoré môžeme potom prezentovať. A keď sa pozrieme na porovnanie toho protokolu, ktorý bol predtým a ktorý som ja navrhol, tak vidíme, že pokiaľ sa nachádza v samotnom prenose iba jeden uzol, tak ten protokol navrhnutý má samozrejme horšie parametre. Keďže však hovoríme o tom, že ten protokol má byť pre veľké siete, pre robustné siete, tak nám ide o to, že čím väčší počet tých uzlov sa tam bude nachádzať, aby potom znižovali celkový čas, ktorý potrebujú na objavenie a rezerváciu. Keď v tomto prípade, keď sa pozrieme, pokiaľ využijeme protokol Sargent Compare, ktorý sme navrhli, a využijeme technológiu prepínania fotonoptického na sovačku, tak tie časy sa veľmi nemenia, ale menia sa len veľmi málo. Pokiaľ použijeme protokol ten predchádzajúci, tak vidíme, že tie časy potom kontinuálne narastajú s čím väčším počtom uzlov, tak tým väčší čas potrebujeme samotnú rezerváciu. Keď sme potom ešte porovnali samotné protokoly v závislosti od technológie optického prepínania, tak vidíme, že pokiaľ použijeme prepínanie MEMS, tak potrebujeme väčší čas ako pri sovačku. Je to samozrejme kvôli tomu, pretože MEMS technológia potrebuje väčší čas užiť čas na samotné prepínanie. Tu by potom niekto mohol namietať, prečo sa používa technológia MEMS, ktorá má desiatky milisekúnd na čas prepnutia. Áno, ale treba si uvedomiť, že používame optical switching. To znamená, že neprepíname pakety, prepíname zvuky a tie zvuky sú tvorené nejakým kontinuálnym, nejakým určitým počtom paketov alebo nejakých dát. To znamená, že v tomto prípade ten čas prepnutia
není až taký dôležitý, že 37 sekúnd, napríklad pri svlačku sú to milisekúndy, až niekde na sekundy, pretože pokiaľ definujeme správne dĺžku toho samotného boostu, tak tým pádom dokážeme odstrániť alebo eliminovať aj ten čas, ktorý je potrebný na to samotné prehnutie. Ďalším krokom, ktorý má byť, je prejsť od simulácie, čo je MATLABe a časovej a takéto teoretickej, k tomu, aby sme dokázali pomocou simulačného programu, ktorý je open source, aby momentálne pravdolilo názov, naprogramovať túto sieť, ktorú máme na definovanom MATLABe do toho simulačného programu a potom tam použiť samozrejme aj nejaké ďalšie parametre, ktoré vplyvajú na samotný prenos a uvidíme potom, akým sa to bude tvariť tým spôsobom. Čiže podobný potom prípad je aj pri rezervácii, kedy vidíme, že naozaj pri tom nadnávnom protokole jazance ten čas je o mnoho nižší, ako pri tom používaní. Ďakujem za pozornosť, ak sú nejaké otázky. Tak dnes je len to, čo si tak ďakujem za pozornosť.